všestranný mladý chlapec, ktorý prešiel, hoci teda za svoj krátky život, ale už prešiel všeličím a má za sebou kopec úspechov, a to je dôvodom aj mojej návštevy u ňoho, a je ním Tomáš Bobiš z Hodruše Hamrov, takže vítaj u nás v relácii. Ďakujem, dobrý deň. No a teda začneme tým, ja som povedal, že si mladý, hneď na začiatku poviem, že teda chodíš ešte teda na strednú školu, ale už si kadečo absolvoval a ja teraz narážam na rôzne tvoje, nazvime to záujmy, koníčky. Čo bolo tvojim prvým koníčkom, ktorý si aktívne teda prevádzal? No, aktívne som sa venoval spoločenskému tancu, ktorý som skončil, tuším, asi tak 3 roky dozadu. Uh-huh. No hneď povedz, prečo si skončil? Prestal som s tým kvôli tomu, že som našiel niečo ďalšie, čo ma očarilo ešte viac, a bola to cyklistika. Uh-huh. Dobre, tak to ešte si necháme na potom. Ešte zostaňme pri tom tancovaní, lebo veď sme to veľmi rýchlo zbehli. Tak čo to tancovanie? Prečo si sa ty vôbec dal? A zvlášť ma to zaujíma ako chlapec, lebo tak chlapci, hej, to práve, že veľmi k takémuto niečomu neinklinujú. Prečo ty a tanec? Začal som v škôlke, mali sme kadejaké spartakiády, také tance. A vlastne chytilo ma to. Bavilo ma to, bol som tam s ľuďmi, ktorých som mal rád. Vedeli sme sa porozprávať, zasrandovať, aj poriadne zatancovať, zatrénovať si. Zažili sme kopu zážitkov po súťažiach, na ktoré sa nedá zabudnúť až tak. To hovoríš stále o škôlke? Už potom, už aj celkovo. Ako sme chodili po súťažiach, Aha. Tak sme pozažívali kadejaké aj dobré chvíle, niekde boli aj nejaké zlé, ale pri tých dobrých sa to dalo stratiť ešte. Mm-hmm. Nejako prekryť. Dobre, takže v škôlke to bolo asi len tak a potom si bol organizovaný, som pochopil, pod niečím, niekým? Áno, tancoval som v základnej umeleckej škole v Žarnovici. Mm-hmm. Čiže kvázi v krúžku, ako keby? Chodil som na krúžok tanečnej výchovy. Učila nás to pani učiteľka Anička Žanovičanová, ktorú pozdravujem. Naučila nás kopu tancov, zožralo je to kopu nervov, verím, lebo viem, akí sme boli. Takže sme vďační asi všetci za to. Uh-huh. No a koľko to trvalo, to obdobie? Koľko si tento šport, tanečný šport prevádzal? Trvalo to, dá sa povedať, od škôlky po koniec základnej školy, čo som sa tomu aktívne venoval. 8-9 rokov v podstate? Dá sa povedať tak. Uh-huh. Veľa tancovania, veľa partneriek som prestriedal. No, vysvetli. Lebo samozrejme ľudia... Tanečník samozrejme. No, aha, tak, dobre. Že sme ešte stále pri tancovaní, stále. Alebo už si skočil na inú tému. Dobre, takže, ale a prečo vlastne si ich striedal? Ako sa ti nepáčili, alebo neboli páčili, dobré? Boli dobré, lenže baby sú nerozhodné. Chvíľku tancovali, bavilo ich to, potom zase prišiel, ja neviem, nejaký chala napríklad a skončili to kvôli nemu, alebo mali nejaké iné záujmy. A ja som vlastne trpel tým, že som byť niekde inde s tým tancovaním, ale nemal si proste stále som sa musel vrácať na začiatok a vlastne učiť sa základy s tou novou partnerkou. Mm-hmm. Tak. Lebo jasné, že až 5 roky ste zohratí a roztancovaní a stancovaní, tak až vtedy samozrejme asi to má a vidno tam nejaké výsledky a nie. No, mal si tam nejaké úspechy? Povyhrávali ste? Alebo vy ako dvojica? Trikrát sme sa zúčastnili majstrovstie Slovenska, kde sme dvakrát vyhrali a raz sme obsadili tretie miesto. Takže dá sa povedať, že sa nám darilo. Aj kadejaké iné súťaže sme mali po Slovensku. Tiež pár medálí máme. Aj diplomovú. Zase ďalšie zážitky. Čiže ale každopádne ťa to bavilo. Bavilo ma to. A teda vyslovene len za to, že si našiel tú cyklistiku, tak si odišiel od tanca? Dá sa povedať, že aj kvôli tomu teda. Bolo tam aj viac iných vecí. Už tie roky už mi tomu dali, že už ma to až tak nebavilo. Uh-huh. A predsa už som mal ciele trošku ďalej, že proste ten šport ma baví viac. Uh-huh. A že viac ma chytila tá cyklistika v ten moment. Uh-huh. Fajn, tak prešli sme k tvojmu vyššiemu veku a teda k cyklistike. Čo tam? Koľko si sa, kde si sa, bol si organizovaný, alebo to bol len taký samo, dobrovoľný? Začínal som sám, bicykloval som veľmi rád, aj stále bicyklujem rád. Dostal som sa na súťaž v Žiari nad Hronom, kde som sa aj dostal nakoniec do
cyklistického tímu. Ale ak, povedzme hneď, aká to bola cyklistika? Ako cestná, alebo terénna nejaká, alebo rýchlostná, cestná? Cestná cyklistika. Na prvej súťaži som bol na cyklokrose, to bolo okolo 4. základnej školy. A tam sa mi podarilo vyhrať. Tak sme sa aj nejako dali do reči s chalanmi, ktorých som si veľmi obľúbil. A sadli sme si, dá sa povedať, na šupu. Lebo vedeli sme spolu tiež podebatovať o čomkoľvek, kdekoľvek. Uh-huh. Ako tak. Z tvojho tímu, hej? Tým. Áno, z môjho. Dobre, koľko toto obdobie trvalo? To vám presne neviem povedať, lebo to bolo také obdobie moje, že som mal dosť aj problém so zdravím, čo bolo aj vlastne môj dôvod, že som skončil. Čiže už si skončil, sme už sa práve dozvedeli, skončil. Hej? Áno. No ale bohužiaľ. Čo, bolo to rok alebo 5 rokov? Menej ako rok. Menej ako rok, menej ako čiže rok. To bolo len taká, dalo sa povedať, chvíľková také krátke obdobie, no. Záležitosť. A už to teda robíš, no, bicykluješ sa len rekreačne, hej? Tak. Kvôli zdraviu. Uh-huh. No ale teda prišiel asi ďalší náhražka tohoto športu. Veľmi veľký, ktorý ma očaril neskutočne. Je to hasičstvo. Jednak hasičstvo, ako aj práca sa mi veľmi páči. Aj športové hasičstvo. Aj hasičstvo ako také, čo robím ja. Súťaže sa volajú Železný hasič alebo TVA. TVA býva najväčšia súťaž, myslím si, osobne na Slovensku je v Banskej Bystrici, kde si hasiči medzi sebou zmerávajú sily. A ten najsilnejší a najvytrvalejší vyhráva. No, čiže to nám teda vysvetlí. Asi si tiež organizovaný teda pod niekým. Či si ako jedna samostatná osoba? Či ako to som máš? Jedna samostatná osoba, keďže je to akože súťaž pre jednotlivcov, ale behám pod záštitou dobrovoľného hasičského zboru obce Hodruša Háme. Čiže normálne máte teda, čiže Hodruši je áno, sme, hasičský. Som členom dobrovoľného hasičského zboru. Ale a behám za seba. Hej? Behám za svoje meno, ale pod Hodrušou Hámre. Pod tým družstvom. Pod tým družstvom. A nejaké teda tie družstevné súťaže? Družstevné súťaže, to je šport klasický, že tam je, skladá sa vlastne tým jeden zo 7 ľudí, kde má každý svoju pozíciu, je tam košikár, spojár, strojník, dvaja prúdari, rozdeľovač a béčkar. Každý tam má veľmi veľké zásluhy na tom výslednom čase, ktorý trvá niekedy fakt pár sekúnd, keďže na Slovensku máme veľmi dobrý tím zo zbory, ktorý vie dať tento útok do 13 sekúnd celý. Čiže to je, a to sa nepribližujete, hej, k takému času? Ako, dá sa času povedať, že by sme sa aj vedeli, len hej, niekedy tie tréningy. No, mohli by sme byť aj lepší. No povedzme teda, ak ste teda ako družstvo niekde súťažili, že kde ste teda, ako ste uspeli tam, no, alebo najlepší? Súťažili sme po rôznych kútoch Slovenska, tých súťaží bolo minulú sezónu neskutočne veľa, ani neviem, kde všade sme boli, vám poviem. Boli sme, behali sme Tekovsko-Hontianskú hasičskú ligu, ktorej ligové kolo sme organizovali aj my u nás na ihrisku od Ruši Hanroch. A ligové družstva robia ligové kola v ich obciach. A kde sme sa zúčastnili napríklad v obci Polný Kesov, Branč, Príbelce, Trpín, Krupina. A končievate na akých miestach teda pri takýchto? Túto sezónu sa dá povedať bola taká lepšia. Teda táto sezóna, že bola lepšia ako minulá. Aj napriek pár chybám, aj materiálových, aj našich. Aj to, že túto sezónu nám odišiel jeden člen tímu, takže sme museli tým pozliepať. Alebo a párkrát to bola aj baba. Takže tie časy neboli, nechcem ju uraziť, veľmi dobre behá, len proste chlap je chlap. No, aj tá rýchlosť, aj všetko. Takže. No a teda máte, stále chcem z teba dostať nejaký diplom, nejaký pohár ako za družstvo, že ste... Za družstvo poháre máme u veliteľa, Kamila Kamodyho. No ale čo sú to za poháre, teda koľké miesta, poháre, to ma zaujíma. Prvé tri. Vždycky prvé tri. A nejaký putovný sa nájde. Aha.
Čiže ste dobrý, dobrý, každopádne. Dá sa dobrý. Povedať, že taký dobrý, to je taká trojka, taká dobrá, fakt. Hej, no nie vždy sa podarí prvé miesto. No, samozrejme. Takže, ale hlavne, že sú to tie medailové pozície. No, mňa samozrejme, okrem toho, že beháš, tak si to nazval, neviem, či to tak volá, pri tomto športe, tak ma samozrejme zaujímaš ty ako jednotlivec, pretože to povedal si, že vystupuješ aj sám za seba. A teda chodíš na nejaké súťaže ako hasič. Čo tam, ako to vyzerá taká súťaž, že čo tam sám naťahuješ hadice a sám? No je to tak. Na začiatku je napríklad mašina, kde sú hadice. Treba hadice pospájať, vytiahnuť ich niekde na 40 metrov, niekde na 60 metrov, niekde viac. Je to dosť náročné, keďže sa to, niektoré súťaže sa behajú v trojvrstvovom zásahovom obleku, ktorý je sám o sebe ťažký a ešte k tomu máme na chrbte dýchacie prístroj, ktorý tiež váži nejaké to kilečko. Hej. A teda sám všetko robíš to, čo robíte v týme, tak ty teraz musíš sám. V týme aj... nie, ale je to úplne niečo iné. Je to hasičstvo, ale je to zase iné odvetvie. Sú tam kadejaké prekážky, ja neviem, napríklad dvojmetrová bariéra. Aha. Po rebríkoch vyliezť na nejakú vežu, vytiahnuť hadice, ťažké bremená prenášať, preradzovať figurínu, premiesňovať. Napríklad vo zvolenie, čo bola súťaž, tak tam bolo na 7. poschode vybehnúť nakoniec. Čo bol celkom zaberák potom po tých všetkých činnostiach vonku ešte. No ja neviem si to predstaviť. Teda. A tieto súťaže, to sú súťaže vyslovene len pre amatérov, či to súťažíte spolu s profesionálnymi hasičmi? Súťažíme, je to súťaž vlastne ako kde. Niekde je to len čisto hasiči a niekde je to aj pre širokú verejnosť. Ale myslím si, že ak by sa niekto z verejnosti opýtal organizátorov, že si to chce vyskúšať, myslím si, že by mu to umožnili. No ale ja som myslel teraz, že profesionálni hasiči a dobrovoľní hasiči. Kategórie sú muži a ženy. Čiže je to bez rozdielu, či je dobrovoľný hasič, profesionál, reprezentant. Alebo len like. Alebo čiže tak. Hoci kto z ulice tak. Kvázi by sa mohol môže. Prihlásiť. No a teraz o to viac ma to zaujíma, keďže tam v podstate súťažíš aj možno s profesionálmi, ktorí teda pracujú. Častokrát aj s profesionálmi. No a teda ako si na tom, aké poháre máš a doniesol si a získal Minulá si? Sezóna, začnem ako som začal s tým športom, alebo vlastne s tým odvetvím. Bola... Čiže robíš to len druhý rok? Robím to druhý rok, aha. Necelý, dá sa povedať. Lebo začal som v polovici minulej sezóny, takže dá sa povedať, že rok a pol sa venujem... Alebo teda pol roka sa venujem aktívne tomuto športu, alebo tomuto odvetviu. Minulú sezónu som pár súťaží absolvoval s tým, že idem vyskúšať bez akéhokoľvek tréningu, uvidím, ako dopadnem. Tam, na koľko mieste skončíš tak. A skončil si? Na moje prekvapenie som skončil veľmi dobre. Na prvej súťaži Bánovcach nad Bebravou som z počtu asi 60 súťažiacich skončil na 6. priečke. S môjim veľkým prekvapením, tak to je teda ozaj, že si absolútne som to nechápal, like, že ako je to možné, bez akéhokoľvek tréningu, nevedel som, čo sa robí, kde sa robí, prvýkrát v živote som to videl, vôbec takú trať nejakú, aj že sa niečo také niečo je vôbec. Tak som to vyskúšal, zapáčilo sa mi to, prišla ďalšia súťaž, vyskúšal som, tam bolo tiež dosť tých účastníkov a skončil som na 7. mieste zase. Takže to mi dalo zase takú energiu vnútornú, že predsa netrénujem až tak, už som na tú druhú sa trošku pripravoval. Tak reku, mohlo by som z toho niečo vyťažiť ako jednotlivec, byť lepší, ako dosiahnuť viac. Keby som trénoval. Tak. A to vlastne, že túto sezónu, ako začala táto sezóna, tak som sa tomu začal venovať aktívne. Opustil som športový tím a osamostatnil som sa vlastne. A takže už nie súťaží za družstvo. Takže za družstvo už nesúťažím. Chodím, ak nejaké známe družstvo mi zavolá, že či mám ten víkend a ten nejaké voľno, že či by som nešiel s nimi záskoky. Tak idem, ak mám voľno, ak nie, tak idem na svoju súťaž. Ako tréning v podstate, že tak. Idem si zvýšiť kondičku, hej, tak, a zabaviť sa možno. No a teda ďalej, čo si postíhal za ten rok a pol v podstate? Nepostíhal som to až tak veľa. Ale verím tomu, že budúcu sezónu toho bude ešte oveľa viac ako túto sezónu a minulú dokopy. Pretože začalo sa mi dariť, veľmi dariť. Čo si môžem povedať, že som
oveľa, oveľa lepšie, ako som začínal. No tak hovor. Hneď. Už mám pár súťaží tejto sezóny za sebou, ešte ma pár čaká. Začínal som znova Banovciach nad Bebravou, kde som sa tento rok umiestnil na druhom mieste. Ďalšia moja súťaž bola v Bátovciach, to bola súťaž dvojíc, kde som samozrejme ako jednotlivec išiel na blink. Aha. A partnera som si hľadal tam. Aha, partnera som si našiel a skončili sme na 8. mieste spolu. Čo s Jančím Foltánom. Čo je tiež vynikajúce. Ešte povedz teda z koľky, že či ste tam neboli 9. To vám nepoviem. Bolo nás viac, ale nepoviem vám koľko naozaj. No, ako dvojciferné čísla tam sa pohybovalo. Tak, dvojciferné nás bolo viac. Tak aj to je dobré na to, že ste... Neboli sme poslední, tak. No. A na to, že sme boli zlepení tým, tak... No veď to. Že... Myslím si, že je celkom dobré. A? No, ďalšie súťaže som mal... Trenčianska Teplá. Tam som sa opäť umiestnil na druhom mieste. Ďalšia... Pozriem, ťaháčik. Pozri, už ani neviem. Do diplomov, áno. V Abraháme. Máš to tam. Abrahám. To bola vlastne nočná súťaž, Železný jasič, kde som sa taktiež umiestnil na druhom mieste. A mal som tú možnosť pomerať si sily aj so slovenskými reprezentantmi. Čiže všetko druhé miesta na to, že si No, začínal som všetko s druhými miestami. Ďalšiu som mal, toto je pohár z Bánoviec. Tu je Trenčianska Teplá. A vlastne potom sa mi to začalo tak viac a dariť, že už prišli aj tie prvé miesta. Čo som bol v Kráľovej Lehote, to mám aj tento putovný pohár. Ten pekný, veľký. Aj ten malý. A teraz v Bojniciach som bol tento víkend, tam som sa tiež umiestil na prvom mieste. Takže čiže ty už vlastne sa mi začalo dariť. Ja už vlastne neviem, čo ti mám prijať, lebo si začal a vlastne kvázi končíš, lebo už nemáš čo viac a vyššie. Určite ako nekončím, začal s tým, čo chcem. No veď, ale kam by si ešte chcel, čo by si chcel ešte? Vyššie miesta súťaže, nie sú? Sú súťaže ešte ťažšie. Aj ťažšie. Ktoré som sa aj účastnil teraz. Bol som v Českej republike v Telči. Je to vyše 400 km odtiaľto. Tak sme si dali takú výpravu. Ja, veliteľ a pár ľudí od nás, aj nie od nás, známych, bolo nás 7. Tak sme sa tam šli pozrieť. Ja som to išiel vyskúšať ako môj prvú súťaž vôbec tohto typu. A veľmi som bol prekvapený, lebo tam bolo tiež 40 ľudí v mojej kategórii a skončil som na 12. mieste. Krásne. A v čom je tá súťaž vyššia, alebo teda ťažšia? Tá súťaž je vyššia, ťažšia hlavne v tom, že sa to behá s aktívnym dýchacím prístrojom, pretože máme na tvári už aj založenú masku aktívnu. Aha, čo sa ťažšie dýcha. A teda? Kyslík dýchame vlastne z fľaše na chrbte. A disciplíny sú v podstate tie isté? Disciplíny sú úplne iné. Na začiatku je tieto súťaže, čo boli v Čechách, to je FCC, tak tam sa... To sú jednotné disciplíny všetko. Na začiatku sa dve zmotané hadice typu B vyniesú do 4. podlažia, dajú do boxu a ďalšie dve hadice vytiahnu a zase musíme zbehnúť dole. A ďalšia vec tam je Kaiser box. Je to vlastne 70-kilové závaže, nad ktoré sa postavíme ob kročmo a vlastne pomedzi nohy si ho kladivom podávame o nejaký 1,5 metra ďalej. Ďalšia vec tam je svalom okolo hydrantov alebo kuželov. Potom sa prechádza k časti, kde treba plnú hadicu vody ťahať pozdĺž toho slalomu a cez dvere zostreknú terč. A na záver je tam ťažká, tuším, 90-kilová alebo 80-kilová figurína, ktorú treba dotiahnuť do cieľa a následne stopnú čas. Čiže to mi vychádza, že všetko sú to viac menej také silové veci. Silové a rýchlosť. Čiže celú trať musíš toto absolvovať a plus sa ti meria čas. Hej? A vlastne ten čas je rozhodujúci. Ano. Prípadne máš trestné nejaké body, trestné keď niečo nesplníš. Body za nejaké zlé uloženie materiálov. Alebo nedotiahneš figurínu tam, kde alebo si mal. Figurínu alebo figurínu nedotiahnem tam, kde mám. Alebo, ja neviem, voda z prúdnice ide skôr von, ako som za dverami.
Čiže takéto. Dobre, no na záver v podstate, čo ďalej? No, začal si tým, že ideš, teda chceš tie vyššie súťaže absolvovať? No keďže je to aj časovo, aj finančne dosť náročné, tak som začal hľadať nejakých sponzorov. Uh-huh. Sponzorov som našiel, aj teda najmä materiálových, len materiálových, ktorí do mňa neinvestovali, ktorí do mňa investovali nemalé peniaze. Uh-huh. Jedným z nich je... Čo ty myslíš ako materiálový? Akože ťa obliekli v úvodzovkách? Aj ma obliekli, jednak mám pomoc aj pri doprave na súťaže. Aha, tak, že financie tak, na... Že financie, no, ale nevedel som ani euro, ale proste materiálovo som zabezpečený. To, čo potrebujem, tak mám. Ale už máš, už nepotrebuješ viac, akože, lebo tak to sa nezoderie, tak, hej? Ako... Práve, že veľmi sa to zoderie aj. Vary. Na tréningoch aj tie veci tréningové, aj na to chcem nájsť nejakú dobrú dušu, že by poskytla nejaké tréningové veci. Alebo topánky, obuv, lebo na tréningoch tréningy sú dosť namáhavé. Uh-huh. Aj pre telo, aj pre to oblečenie, keďže aj cez tú bariéru sa preskakuje, podlieza sa, kadejaké, tak sa kolená derú, lakte, trhá sa to. Čiže stále budeš potrebovať tak, takže stále tak, treba, že to nie je jednorázová záležitosť, že ako niekto, hej, kúpia mu činky a má to tak na dosmrti. Tak, toto sa derie stále. Takže takto si a potrebuješ, no možno práve teraz ťa niekto taký sleduje, nejaká dobrá duša a vidí, že si šikovný, nádejný a máš perspektívu, že sa ti ozve, teda, že by ťa rád podporil. No a dokončí teda kam, čo všetko chceš ešte teda absolvovať? Chcem sa začať aktívne venovať, ešte aktívnejšie venovať týmto súťažiam a tréningom, prípravu niekoľkonásobne zlepšiť, zintenzívnejšiť a vydávať čo najlepšie výsledky. A všetko to robíš sám? Či máš všetko aj nejakého trénera? Všetko to robím sám. Trénera nemám, sám sebe pánom. No a nepotrebuješ? Vieš to? Ako... Viem. No, podľa výsledkov vidím, že nepotrebuješ ako trénera, ale predsa len, kto sa na teba ako pozrie zvonku. Občas vieš, sa niekoho spýtam na nejakú radu, tak sa tomu aj nejako na internete si prečítam nejaké články, čo je dobré, na čo je dobré, alebo aj týchto chalanov, čo chodím po súťažiach. A viem, že sú lepší, aj dobrí. Čiže odkúkávaš? Alebo odkúkávam, opýtam sa, porozprávam sa, ako trénujú, na čo trénujú. Aha. Tak, aby som si neublížil hlavne, že viem, čo trénujem a prečo to trénujem. A aby ti to na druhej strane pomohlo. A aby mi to pomohlo zlepšiť sa. Niečomu. Čiže vlastne ani neuvažuješ o nikom trénerovi, myslím. Už som nad tým aj uvažoval, ale príde mi to také, dá sa povedať, aj zbytočné, lebo už, dá sa povedať, viem, čo makať. Že sa, skratka, si samouka, dokážeš tak sa sám zlepšovať. Každopádne tak po tých dvoch rokoch to vidno, že to... Tak, mne už zostáva len ti zapriať, aby sa ti všetko vydarilo, čo si si predsavzal a aby sme o tebe ešte každoročne počuli v tom samozrejme pozitívnom slova. Ďakujem vám pekne. A ešte pokiaľ by som mohol spomenúť pár ľudí, ktorí mi pomohli, dá sa povedať. No teda, dá sa povedať, pomohli mi veľmi. Tak hlavne Radoslavovi Urdovičovi, to je vlastne obchodný zástupca pre Slovenskú republiku, ktorý toto všetko u mňa prebral, lebo videl ma u nás na súťaži a veľmi sa, ako dá sa povedať, že som sa mu zapáčil, videl vo mne potenciál a poskytol mi aj zásahový oblek na tréning, aj na súťaže. To je ten kvázi sponzor, teda ten človek, to je prvý ktorý... sponzor Radoslav Urdovič a požiarny bezpečnosť. Ďalšia vec veliteľovi, aj členom DHZ toho Druša Hamre. Uh-huh. To sú tvoji? To sú moji. Materskí? Určite rodine, ktorí mi držia palce, podporujú ma. Aj firmy, alebo spoločnosti, ktorá mi poskytuje autá na dopravu na súťaže. A fakt všetkým ľuďom, čo mi držia palce a veria mi, že dokážem niečo viac. Ako dá sa povedať klasický smrteľník. No a teraz sa skupina tvojich fanúšikov a tých, ktorí ti budú držať palce, práve rozšírila o pár možno tisíc, pár 10 000 tvojich fanúšikov. Takže nech sa ti darí. Ďakujem pekne.